ja som bol u kaderničky. Tak ja som bol v kaderníctve u kaderničky, takže ideme hrať futbal. Ja som prvý. Idem prvý. Dobrý kameraman, ja viem. Poďte sa kopať oči auto! Nie, počkaj. Krivé to musíme, tomu dáme oči auto. Nie. Oči auto sem. Sem bude najlepší point. Ľubo, idem ja prvý. Ty preskoč. Nebo safe. Teraz pôjde Eden. Eden ide kopať. Let's go. Let's go. Real Madrid. Teraz ide Bubino. Ľubi, ideš kopať? Nechávaj si loptu, hej, nechávaj si. Asi. Či budeš kameraman? No neviem, mi to je jedno. Bubino. Ale prezivka nová. Bubino. Mačkať. A toto dajte na bok. Takže teraz upratuje bicykle. Pilne zavádzali. Babka to odletelo. Som za kamerou. Ak dá, tak ide. Takže prosím, držte mi palce. Držte mu palce Matejkovi Mak. To je vlastne glip. Kurňa, palí to slnko. Ľubí, ako sa cítiš? Edko tu je? Glip? Penalty shooter? Please, dom! A idem Idem na do necklace. Si na do necklace, hej. Tesne vedľa. Teraz ti dám facku. Bang. Odtal, možno minulé kolo, doceklo. Je to gól! Takže teraz... Ale nejde do brány. Možno pôjdeš do brány. Ak Ľubo dá, tak už nejdeš do brány. Ale ak nedá, tak musí dať glip. Ale ak nedá glip, tak ide do brány. Kdokoľvek teraz dá gól. Dobre, takže Ľubo nedal. Glip teraz musí Hello. Ako poznáte film, čo to je, Harry Potter, tak dávajte odber. A ak poznáte, čo ja viem, tak dávajte odbery a lajky, tak to vám to poviem, ľúbite kopať. Maťo! Ty čo robíš? Kokšo, zase idem kopať korňa po... Taká tá obrovská skala. Už si dojem tam. Na čudy? Teraz ďalej?
Matejka ide kopať. 3, 2, 1, go! What the fuck? Nedal, ale... Dám, ale nedal si. Strelu a sa Pokakáš. pokakáš. Poď, Ľubo.